Čaute. Sliepočky majú novinku. Bol som na kávu u kamaráta u Ľuba Cmára, týmto ho pozdravujem. Ľuboš, serus. A Ľubo mal namontované takéto dvierka na kurníku pre sliepky. A ja som už na to pozeral predtým a nevedel som sa rozhodnúť, či to objednať alebo nie. Videl som to a hneď som to objednal. Parádna vecička. Napájanie na solár. Nastavenie. Buď sa dá nastaviť na čas, alebo na svetlo, alebo sa dá kombinovať, že na svetlo ráno podľa svetla sa otvoria a podľa času sa vedia večer zatvoriť, alebo ráno podľa času sa zatvoria a večer sa otvoria a podľa času sa večer zatvoria, alebo podľa svetla. Je to kombinovateľné. TT znamená time, to je čas, light, ako svetlo. Teraz svetlo, čas a čas, svetlo. Sa všetko dá nastaviť týmito nastavovacími tlačítkami a pekne to zatvára. Ja to mám nastavené, ráno mi to otvára, mám to nastavené na čas a čas, ráno mi to otvára o 5:25 a večer o 21:35 mi to zatvára. Včera som to skúšal prvýkrát a krásne to funguje. Sliepočky boli vo vnútri už jakých 21:15, 21:20 a pekne tie dvierka zatvorili o 21:35. A čo som prekvapený, prišlo mi k tomu aj diaľkové ovládanie. Takto. Môžete si ním kedykoľvek manuálne, teda na diaľkové ovládanie, zatvoriť, otvoriť dvierka s tým, že aktivujeme displej a skúsim ich zatvoriť tak. Kedykoľvek si ich môžem zatvoriť, kedykoľvek si ich môžem otvoriť. Tak. Otváram. A ešte jedna zaujímavá vec je, že keď sa zatvárajú, napríklad sliepočka by bola v priestore dverí, tak dám tam ruku, tak tie dvierka zatvoria, zapískajú a hneď sa otvárajú naspäť. Fantázia. Tak nám upadla jedna starosť s púšťaním ráno sliepok a večer so zatváraním. A keď narazí na sliepočku, tak vidíte, asi po pol minúte sa zatvoria tie dvierka naspäť. Tak, vybavené. A dá sa aj manuálne s tlačítkom. Stlačím, pridržím a otvára. Viem zastaviť, zatvoriť manuálne. Parádna vec. Tak dúfam, že to bude fungovať dlho. Tie biele schodíky, a toto si nevšimajte, to som dezinfikoval takým práškom, čo sa rozrába vo vode proti
tým čmelíkom. Takto si tu sliepaky. Máme už aj také vajíčka. Takto si tu oni fungujú. Tak len toľko k tým dvírkam. Parádna vec, odporúčam. Čaute.